Tomuto sa hovorí intelektuálny humor. Dobre, Ján, vtipné to bolo. Dal to do výšky môjho pipiša. Dámy a páni, tým, kedy vedel rozprávať, sme tu veľmi dlho. Neviem, či by to bola až taká veľká sranda. Ale tak ja som zo sfér showbiznisu, čiže čo je fuj, to je ňam, čo je ňam, to je fuj. Všetci sme k sebe úprimní, ako u strechy, na streche u Olgy Záblackej. Je to milé zo srdiečka. Ja som predtým hral toho akože závislého. A nemohol by som, to som zistil teraz má ten puding, či čo som si to najbal kvôli vám na noc, to škrabe v krku a v sliznici. Čiže to keď takto akože sa nafúka a toto mu to robí, tak to je živá pičovina. Po druhé som lakomý a po tretie som chudobný. Čiže ja mám taký predpoklad, že vlastne ako nemôžem byť závislákom, aj keď sme na Slovensku. Áno, Slovensko sa otvorilo teda svetu a nabehli s tým otvorením kopec nových závislostí. Ja som sa teda ponoril posledný týždeň do problematiky kvôli tomuto večeru. Hrozné veci som sa tam dočítal. Ja si myslím, že tam, no ja vám to prečítam, ja to tu mám také poznámky, že patologické hráctvo, ne? Že gamblerstvo, to je ako v porádku. Len ja sa pamätám, keď som chodil do školky, tak tí piče učiteľky nás furt nútili, že hrajte sa. Ako hraj furt a človečko, hneď od malička hazard, kocky, skovka, rozumieš? A potom zrazu je človek gambler a zrazu si ten zlý. Víš, rozumieš? Ale nútia ťa celé detstvo, že nemáš čo robiť, že hraj sa. Rozumieš? A ty si není kokot gambler, ty si len zostal hravý, chápeš? Čiže závislosť takú, že patologické hráctvo, gamblerstvo škrkáme, dobre? To je pičovina, za to nemôžeme všetci. Potom máme, že chorobné nakupovanie, že šopaholizmus. Šopaholizmus sa to vidí, že šopaholizmus. Takže ja vám neviem, no tak si našporím raz za týždeň ty love, idem, teraz ja som chodil tak s chuťou do tých potravín a niečo, však vidíte, že nemám moc slove, aj gáte len také už roztrhané. A prášoky, priaci, to nefúkajte, decka, fakt. Toto mi fakt nesadlo. A je pravda, že som ho kupoval od Gurdiliča, možno ho dá čím rezol hajzo. Aby mu vácej zostalo, ako vždy. Kypriaci prášok, ne. Takže ja som sa vždycky tešil doteraz, kým som sa neponoril do problematiky, že si pôjdem z chuti nakúpiť dačo žrať, alebo dačo na seba. Že mám výčitky. Idem a teraz mám sa tešiť, mám plný kušík nakúpiť, aj tlačiť veľký košík. To už som ten šopaholik. Teraz už nemám vôbec z toho radosť, už som bol včera nakupovať a už som sa držal tak späť, že nepreskočím, že tam je tá tenká čiara, kedy sa dostanete na šikmú plochu. Šopaholizmus. Závislosť od elektronickej pošty. A tam je bolo dobre, toto ma bavilo, že závislosť od elektronickej pošty spúšťačom tejto aktivity je blikajúca ikona oznamujúca došlý mail. No, došlej mi mailík, už to ide, slinka, bačorinka, jemná erekcia. Vieš, to je jedno, čo ti príde, že zaplate, dlžíte, T-Mobile, účet. 150 eur ste premeskoval, ale už ťa to bere, vieš. Musíš byť živý kokot, kto toto má. Závislosť od internetu Závislosť z internetu, PC hier a chatovania. Ako četovania. Chatovania, lebo tým, že ja som ten neznalý v tých
technológiách a v týchto veciach. Na to tu máme toho Jarka Baffiho, on je ITčkár, kockatá hlava. Ja som akože showbiz, čiže mne tieto veci... Ja chatovanie som už dlho ako to tak ako počul okolo mňa a hovorím, to mladí ľudia chodia na chatu, ne? Jak my keď sme boli mladí, sme chodili na čunder, teraz oni chodia na chatu a tam chatujú. A to je úplne iné, to je ten virtuálny svet, čo majú tí závislosti od internetu, čo to majú, čo v tom žijú. To je tiež veľká akože chujovina. Ja si myslím, že môžu také byť príznaky, že kedy vieš, že už asi si dosť na tom zle. Napríklad tu, keď nosíš okuliare, jak ja, už na čítanie, tu už keď máš napríklad také, že vypálené, že www. Napríklad. Tak to už je napínavé, alebo keď máš nejakú, samozrejme, virtuálnu priateľku, fotka z časopisu Náhodička, veľké kozy. Dobrý, hnusný, podľa mňa nejaký belgický pedofil na druhej strane, ale nevadí, ty to žereš jak blázen. Keď to vypínaš, že to boskávaš tú stránku, vieš. To podľa mňa tiež už môže byť taký náznak, že už to je s tebou akože zlé. Čiže opatrne by som išiel s týmito počítačmi. Závislosť od mobilného telefonovania SMS. Čo ti ja viem? No tak... Ja ti neviem, no tak... V Siske to berú úplne ináč. Áno? V Siske to vôbec neberú, akože ste závislí, ale akože ste velice ako taký ako komunikatívny typ, dobre sa s vami spolupracuje, keď veľa telefonujete, SMS-kujete. Oni to majú radi, majú v tom prehľad, to tam moc sa ukladá. Čiže to tiež by som nedával ako závislosť. Závislosť na jedle vraje. Do piči, ja som si doteraz myslel, že som gurmán. A ja som pojebaný závislák. Chodím, že do Cifera, Karlov Dvor, všetkým odporúčam, keď tam pôjdete, že Cifer, Karlov Dvor, pred týždňou by som vám povedal, príďte tam, stanú sa z vás gurmáni ako zo mňa, teraz vás sa bojím pozvať, budú z vás pojebaní závisláci na jedle. A potom už len tak... Potom ma zaujalo ešte jedno, že faktory, závislosť od drog a alkoholu, to je úplne, že klasika, to je také úplne jednoduché, úplne, že sedlácké pre robotníkov, to je to najjednoduchšie a najlacnejšie, o tom sa nebudeme ani baviť, ne? Keď už sa bavíme, že šopaholik, vieš, musíš mať love, alebo písi, musíš mať alkoholizmus a drogy, to už nič, ne? To už aj v robotníckej bunke môžeš prevádzať. To sa o tom tu v Blave, malé mestečko Žumpislava na predmestí Viedne, nebudeme baviť. Áno? Čiže ako tam sa mi páčila veta, že pre mládež, že tam je veľmi nebezpečné, že dostupnosť alkoholu. A do piče. Oni neboli v meste, alebo kde vyrastali tí ľudia, čo to napísali. Ja od malička sa pamätám, všade furt mi dávali slopať, nedali love, tí kurvy, šibačka, Vánoce, návšteva, taký malý som bol a vnútili ma, že daj si, ne, však na Slovensku, aj som plakal, ale pil som, alebo ma to, štípalo ma to, vieš, a kde? Počkaj, a teraz všade kúpiš alkáč, v PNS, na stanici, s časopisom, v cukrárni, alka. Všade, kde som bol, kde po svete sú, že je obchod len na alkohol, inde ho nedostanete. U nás je všade alkohol, o čom sa bavíme, že závislosť na alkohole. Akože to, že keď je dostupnosť, to vytvára podmienky. Čiže všetci Slováci... Dobre. Nech ma majú radi, Slováci. Ale toto bolo najlepšie. Na záver mám, že píšu tu o jednej závislosti. Všetci Slováci sú teda, dospeli sme k tomu po odbornej stránke a analýzou, touto spoločnou, teraz so mnou, že, lebo všetci sa najebávame, niektorí úplne, že intenzívne, niektorí pravidelne, niektorí jak Gordulič, čiže non-stop, potom sú takí akože víkendiaci, potom tie baby, čo tvrdia na internete, že len občas si dám, príležitosne, v piatok ju stretneš najebanú jak táčky, ty si ju chcel za frajerku, traja taxikári ju nakladajú na parkovisku, romantická baba, občas si dá, rozumieš, ale tu píšu, že závislosť, že existuje toto.
toto našťastie teda Slovensko obišlo a tým vidím pádom, že sme na tom dobre oproti ostatným štátom tej únie a Európy, že fakt všetko sa tu spojilo, čiže aj tie závislosti máme rovnaké, ale táto Slovensko obišla na 100%. Že, jaká kokotina? Závislosť od práce, workoholizmus. To, čo je? Ty povedzte, koho poznáte ako na Slovensku, kto je workoholik. Poznáte minimálne každý jedného z tých predošlých závislostí, poznáme. Ja nepoznám, našťastie nemám žiadneho kamaráta za kokota, čo by bol workoholik. Workoholizmus je dosť príbuzný s ďalšou tou závislosťou, to sa volá do prdele vlezizmus. Čiže tam je veľmi tenká hranica, ale toto nám na Slovensku nehrozí. Čiže ja si myslím, že so závislostiami sme ako celkom na tom dobre. Díky.